Ahojte pre všetkých, takže po dlhej dobe trávime víkend doma. Doma ako doma, lebo aj tak sme mimo domu. Ale týmto sme vám chceli ukázať, že aj na Slovensku máme krásne veci a prírodu. A to sme nedaleko nás v Hamuliakove. Akorát sme teraz riešili dilemu, že sme boli pri mori a nenašli sme tam žiadne mušle. Toto sme na Slovensku. A je ich tu neskutočné množstvo. Výborné trasy na bicykel, na inline korčule a hlavne balzam na dušu. Nám sa tu neskutočne páči, takže tu chodíme dosť často, keď sme doma a keď je takto teplo. Taktiež do Gabčíkova, ale Hamuliakovo vyhráva. Takže asi tak. Aj naše Slovensko má niečo do seba.